Rástočno. Podhorská obec len 12 km od Prívidze, ktorej si môžete splniť svoj sen. Vlastniť útulný dom s veľkou záhradou, dokonalým súkromím a s úžasnou energiou. Rovinatý pozemok s plochou viac ako 1200 m2, na ktorom stojí dom s prestrešeným parkovaním, o zastávanej ploche 117 m2, veľkorysá záhrada, kopec zelenie, okrasných drevín a zrastlých stromov. Tento dom je veľký tak akorát, aby vás jeho prevádzka a údržba nezrovnali. Jednopodlažná stavba s obytným podkrovím a pivnicami. Celkom 180 m2, 2 kúpeľne a 4 miestnosti. Dom postavený v 70. rokoch prešiel v rokoch 2000 až 2010 zásadnou a rozsiahlou rekonštrukciou. Výmena okien, podláh, zateplenie, nové kúrenie a elektroinštalácia. Pár eur do neho ešte dáte, potrebuje niektoré veci dotiahnuť, ale nasťahovať a užívať si ho môžete bez dramatických investícií. Možno úplne najlepší na ňom je priestranná záhrada s južnou orientáciou a dokonalým súkromím. Priestor pre sny malých aj veľkých. Vybudovanie bazénu, detského domčeku alebo sliepky či užitková záhrada. Verím, že s tým si už poradíte. Viac informácií o tejto ponuke nájdete na laresreality.sk. Majte sa fajn a uvidíme sa na obliadke.